Namaste. Milí priatelia, ja vás srdečne zdravím. Pripravili sme pre vás minisériu jogy. Veľmi rád by som vám v týchto cvičeniach, v týchto krátkych videách predstavil jogu. Joga nie je len o fyzickom cvičení a fitnessových prvkoch, ale je to nádherná filozofia, je to vlastne životná cesta. Tu vám budeme predstavovať, ako správne dýchať, ako nabrať a otvoriť v sebe novú energiu, ako zlepšiť zdravie a ako sa priblížiť k dlhovekosti. Teším sa teraz týmto spôsobom na naše spoločné cvičenie a nech sú tieto videá pre vás malým krokom na ceste k vnútornej harmonii, mieru, pokoju a hlavne zdraviu. Namaste. Priatelia, vítam vás pri sledovaní ďalšieho cvičenia jogy. Tentokrát budeme cvičiť v stoji. Nájdete si príjemné miesto, postavte sa a na začiatok úplne spojte chodidla, tak aby boli palcové kĺby aj päty úplne spolu. Ruky vedľa tela, prsty na rukách sú krásne natiahnuté, ale medzi telom, stehnami a rukami je malá medzera. Krásne sa spriamte, vtiahnite trošku dovnútra brucho, lopatky pekne spustené dole, takisto kľúčne kosti, brada v rovine a vrchol hlavy vytiahnutý tak krásne, ako je možné. Výborne. V tejto pozícii pomaličky ruky do Pranamasan, Namaskar. Palce sú pri hrudi, lakte sú spojené s trupom a trošku skloňme hlavu. Tu dajme v sebe taký pocit, že na chvíľočku sa odpojíme od všetkoho toho vonkajšieho prostredia. Na chvíľku celú svoju myseľ, myšlienky a pocity sústredíme iba na seba. Nájdeme sa, hľadajme chvíľočku v sebe rovnováhu, dokonalú harmóniu, pokoj. Sústreďme teraz chvíľočku pozornosť na svoje chodidlá a precíťme svoju váhu, rovnováhu, kolomicu, svoju os. A samozrejme cíťme aj dotyk s tou zemou. Choďme vo svojich myšlienkach ešte ďalej a predstavme si, ako keby z našich chodidiel prechádzali do tej zeme také akési imaginárne korene, ktoré sa rozpínajú hlboko do zemi a hlboko do strán okolo nás. Cíťme sa zakorenení a vžijme sa do takého pocitu stromu. Telo je krásne spriamené, rovné, pokojný dých. Výborne. Zatvorte oči a na chvíľočku zostaňte vnímať bez zrakového vnemu. Zavreté očka, krása, cíťte tú rovnováhu. Ak chcete, predstavte si nádhernú prírodnú scenériu. Stojíte takto na pláži na brehu mora alebo oceánu ako strom. Zakorenený do zemi, pevný, odolný. Myseľ je široká a rozsiahla, ako je pohľad na oceán. A teraz si predstavte, že tie nohy sú ako ten kmeň toho stromu a vršok tela je ako vrchol stromu. A v tom nohy sú pevné, boky sú pevné, stehna sú mierne napnuté, lítka a vršok tela je úplne uvoľnený a ten morský vánok, ten vietor vás ako keby začal vnášať a hojdať z jednej strany na druhú. Ani nerozmýšľajte, ktorým smerom. Niekedy dopredu, prispôsobte sa, niekedy trošku dozadu. A takto vás unáša vietor. A vy chvíľočku neriešite, že máte pred sebou problémy, že musíte stále niečo dosahovať. Jednoducho sa nechajte unášať v tejto chvíli, ale aj vnútorne vo svojich pocitoch pri svojej práci a pohľade na svoj život. Aspoň niekedy si dajte pauzu, nechajte sa niesť. Nohy sú stále pevné a tu potvrdzujeme. Nohami stojíme pevne na zemi a hlava je v oblakoch. Pomaličky sa zase ustálte, zostaňte pokojne stáť. Pomaličky otvorte oči a spustite ruky dole. Otočte dlane dopredu, hrudník trošku viacej hore a dopredu. Hlboký nádych a modlitebná pozícia Namaskar, výdych, hlava trošku dole. Teraz natiahneme ruky dopredu a zdvihneme ich vysoko hore, až nad hlavu. Pozrime sa hore. A teraz spojíme aj dlane a spojíme aj lakte, dotkneme sa s úctou svojho čela, s láskou svojho srdca a potom ruky spustíte dole, dlaňami dopredu, nádych. A teraz znovu, ako keby sme cez svoje telo spájali nebo a zem. Namaskar, výdych. Ruky dopredu a hore, krásny nádych. A tí, ktorí môžete, zaklonte sa trošku v hrudníku, tak aby to bolo bezpečné a príjemné. Hrudná kosť smerom hore. A znovu sa dotkneme čela. Spojíme lakte, dotkneme sa srdca a spustíme ruky. Veľký nádych. A znovu výdych. Namaskar. Ruky dopredu a hore. Mierny hrudný záklon. Nádych.
Vráťme sa späť, spoj lakte, úcta, srdečnosť a spusti ruky. Veľmi dobre. Teraz trošku inakšie. Veľkým oblúkom zdvihneme ruky až hore, nádych, pozrieme sa až k dlaniam. Výborne. A teraz tie ruky otvoríme, mierne pokrčíme kolená, prekrížime zápestia, výdych. A znovu otvoríme a pritom tlačíme zadok dopredu, prehýňame sa v lopatkách a spojíme dlane nad hlavou. Kto môže, tak krásny záklon, kto nie, tak radšej bezpečne kolmo k zemi. A znovu prekrížime zápestia a otoč sa prosím ťa bokom, aby videli ten krásny záklon, ale toto je len inšpirácia, nemusíte to robiť až takto prehnutie. Nádych, hlboký záklon, hrudník smeruje hore, pánva dopredu a výdych, klesni v kolenách, prekríž trošku ruky. A posledný krát. Nádych, natiahneme, otvoríme sa. Krása, spojíme dlane a hlboký výdych. Čo je pri tomto cvičení dôležité? Znovu sa spriam uvoľni trošku nohy, poprípade si ich trošku vytrás, prenies váhu na jednu nohu, na druhú a podobne. Čo je veľmi však dôležité o tom cvičení, ten rozmer, tú ďalšiu dimenziu dáva tá myseľ. To robí jogu jogou a odlišuje od iných cvičení. Pri každom pohybe, pri každom nádychu sme si vedomi to, čo robíme. Upriamujeme myseľ na všetky svaly, šlachy a nervy, ktoré sa zapájajú a samozrejme na svoj vnútorný pokoj a dušu. Veľmi dobre, spojené chodidlá opäť. Komu je lepšie, môžete ich mať teraz pootvorené na šírku svojich bokov. Rovné lopatky, rovný chrbát, špičkami prstov na rukách sa snažíme dotknúť až zeme, zadok dole. Rovný chrbát, pohľad asi tak 2 metre pred seba. A potom veľkým oblúkom ruky dopredu, stále sú pokrčené kolena a zdvihneme ruky a trup hore. Táto pozícia sa volá jednoducho stolička alebo utkatasana. Má viacej verzií. Jedna z verzií je, keď sa predkloníme, asi tak 45 stupňov, hlava a chrbát je v jednej rovine. Hej. Tu silno namáhame krížové svaly, chrbtové ostatné svaly, ale tentokrát budeme robiť tú základnú verziu, zostaneme krásne spriamení. Ešte poprosím Zlatku do boku. Toto je tá základná pozícia. Kríže sú prehnuté prirodzene, oblúk v krížoch, ruky sú kolmo hore, brada maličko hore. Veľmi dobre. Kolena pri sebe alebo trošku otvorené, to je jedno, ale takto držíme os, rovnováhu. Výborne, to sa volá utkatasana. Otočme sa späť a teraz si to urobíme niekoľkokrát v predstave, ako keby sme stáli po kolena alebo po členky vo vode. Klesneme v kolenách, päty sú na zemi, nabereme vodu. Tú vodu zdvihneme hore, stále sedíme na stoličke a ako keby sme ponúkli slnku vodu, ktorú nesieme a necháme ju padnúť na seba, lakte až dozadu, prehni sa v lopatkách a s výdychom klesni a znova naber vodu. Krásny nádych, zdvihni sa, kolená sú stále pokrčené, prehni sa v hrudníku, vystrč trošku zádok a nechaj padnúť vodu na seba. A znovu, rozmer aj toho, že tá voda je ako keby kúzelná, ozdravujúca. Naplňame telo zdravím a energiou. A ešte posledný krát. A chvíľočku zostaneme stáť. Utkatasana. Výborne. Komu to je príjemné, skúste sa zamyslieť a predstaviť si, že kvapky vody stekajú po tvojich rukách, po tvojom čele, zátylku, chrbáte a sú očisťujúce a uvoľňujúce. A teraz klesneme v kolenách, snažíme sa špičkami prstov dotknúť zeme a zdvihneme ruky vysoko hore, spriamime trup. Rovný chrbát, trošku prehnuté kríže, päty na zemi. Vystri kolena, nadýchni sa hlboko a potom roztiahni ruky od seba dlaňami smerom hore a tak ako labuť, ktorá sa ide ponoriť do vody, predkláňaj sa dopredu, hlava pekne v rovine s telom, telo až dole, ruky polož na zem, ak je ti to možné, lenže nie každý samozrejme položí tie ruky až na zem s rovnými kolenami. Toto je ideál, keď sú chodidlá a ruky v jednej rovine, v jednej línii. Brucho by sa malo približovať ku stehnám a zagulatíme krčnú chrbticu, aby boli lopatky natiahnuté a takisto aj väzy. Výborne. Pre tých, ktorí neurobia až takúto hlbokú pozíciu, kľudne si chyťte dlaňami lítka zozadu. Lítka. Kľudne môžete aj trošku pokrčiť kolena, alebo si jednoducho chyťte holené kosti spredu. Kríže sú rovné a väzy sú zagulatené. Veľmi dobre. A teraz odtiaľ jednoducho znovu ruky na zem alebo na tie holené kosti. Odtlačajte sa od tých nôh. Rovný chrbátik, až dokonca trošku prehni lopatky a zdvihni hlavu vysoko hore. A predstava môže byť taká, že ste vynorili hlavu z vody, ktorá bola predtým ponorená, brada je tesne nad hladinou a pohľad ďaleko dopredu. Teraz sa tam znovu nadýchni a s výdychom znovu pritiahni hlavu až ku kolenám. A ďalší pohyb, zadok dole, sadni si na stoličku, ruky dopredu oblúkom až hore, nádych. A celá verzia
Odtiaľ vystreme kolena, nádych. Potápajúca sa labuť, rozťahni ruky, predkloň sa hlboko dole, hlava ku kolenám. Vynor hlavu spod vody, brada tesne nad hladinou, pozri sa dopredu. Nádych a výdych znova, hlava až k nohám. Pokrč kolena a zdvihni ruky vysoko hore, nádych. A v tom istom nádychu vystri kolena, rozťahni ruky a predkláňaj sa hlboko dopredu, rovný chrbátik, ak je možné, ruky až na zem alebo na nohy. Pozri sa dopredu, nádych. Znovu sa pritiahni k nohám, výdych, pokrč kolena a zdvihni truba ruky hore, krásny nádych. Veľmi dobre, pomaličky sa spriam a uvoľni ruky, výdych, veľmi dobre, krása. Výborne. Nohy sú na šírku svojich bokov, špičky rovno dopredu, nie tak, ale rovno dopredu. Pokrč trošku kolena, mierne, výborne. Z toho daj ruky do pozícií namaskar. Sústreď svoje oči do jedného bodu, pozeraj sa priamo pred seba, alebo ak je ti to ľahšie, pozeraj sa približne 2 metre pred seba na zem. Celú svoju pozornosť, myseľ sústreď do svojho srdca, pod hrudnú kosť, nájdi tam svoju rovnováhu a snaž sa držať srdce stále v rovnováhe. Medzi tým naváž váhu na ľavú nohu a pravé koleno zdvihni do roviny hore. Špička je pekne natiahnutá, päta pri zadku, myseľ je sústredená do jedného bodu a do svojho srdca. Zadné koleno alebo spodná noha je pokrčená. A potom nohu jemnučko polož, spusti ruky dole, vydýchni, zdvihni ruky hore, krásne sa nadýchni, oči sú stále zapiknuté do jedného bodu. Ruky spusti dole, vydýchni a prenes váhu na pravú nohu a nadvihni ľavú nohu hore, ruky namaskar. Chvíľočku tak vydrž, hľadaj svoju rovnováhu. Pokoj, pomalé dýchanie, oči sústredené do jedného bodu. Spusti ruky dole, vydýchni a ruky hore, nádych. Veľmi dobre. Tentokrát spúšťaj ruky až dole. Teraz poprosíme Zlatku, aby sa zase otočila bokom, aby ste lepšie mohli vidieť ďalšiu pozíciu, ktorá sa nazýva vlastne bojovník 3. Kolená sú pokrčené, ruky sú pevné a rovným chrbátom sa predkloníme dopredu. Každý podľa svojich možností. Ideálne je predkloniť sa až do vodorovnej pozícii so zemou. Ak je ti to nemožné, tak koľko sa dá. Nadvihni nohu a zostaň iba tak. Ak je možné, pomaličky tú nohu vystieraj dozadu a ruky natiahni silno dozadu. Pozeraj sa kolmo do zeme, na chodidle je flex a spodná noha trošku pokrčená. Výborne. Ešte trošku skús, Zlatka, vyššie 5 cm. Veľmi dobre. Z toho sa pomaličky vráť späť, polož nohu na zem, kolená sú pokrčené a pôjdeme druhou nohou. Naváž sa na druhú nohu a pomaličky sa predkláňaj. Každý do tej pozície alebo do tej výšky tá zadná noha, kam môžeš. Keď chceš zostať v tejto pozícii, kto môže, tak vystri chrbát, ruky natiahni dozadu, nohu natiahni dozadu. Spodná noha je trošku pokrčená, hlava je pekne v rovine s chrbticou a pomaličky sa vrátime späť. Veľmi dobre, super. Môžeš sa pekne otočiť zase dopredu. Výborne. Trošku si uvoľnite nohy, vystrite. Kolena, ruky vytraste. Veľmi dobre. A znovu, ideme od začiatku. Spojíme chodidla, alebo ich rozťahneme na šírku svojich bokov. Výborne. Vyrovnáme chrbát, vtiahneme brúško, krížový oblúk sa snažíme vyrovnávať a s hlbokým výdychom sa špičkami prstov dotkneme zeme. Utkatá sa na stolička. Výdych, horný predný oblúk, nádych, stolička. Vystri kolena, rozťahni ruky dlaňami hore, predkláňaj sa rovným chrbátom alebo aj zagulateným. Ruky k zemi, alebo si chyť lítka, alebo holené kosti, hlava dole. A potom tú hlavu zdvihni hore, vyrovnaj chrbát, pozri sa dopredu, hlboko sa nadýchni. A s výdychom zase brucho k stehnám a hlava ku kolenám. Potom znovu pokrč kolena a zdvihni trúba ruky vysoko hore. Krásny nádych. Z toho ruky do pozície namaskar, pokrčené kolienka stále, pokrč ruky namaskar a zdvihni pravé koleno hore. Spodná noha je stále pokrčená, špička pritiahnutá k zadku. Výborne, polož nohu na zem, iba spusti ruky, pokrčené kolena, výdych. Iba ruky hore, nádych, utkatasana. Ruky dole, rovný chrbát, výdych. Ruky späť namaskar a zdvihni ľavé koleno. Sústreď sa oči do jedného bodu. Spusti nohu dole, ruky spusti a zdvihni ich hore, nádych.
Rovné lakte, ruky opäť dole, výdych, predkláňaj sa dopredu, ruky ťahaj silno dozadu a pravú nohu vystri dozadu, koľko ti je príjemné. Pozeraj sa do zeme, spodná noha je trošku pokrčená. Potom sa vráť pomaličky späť a tentokrát vytiahni koleno až hore, aj ruky hore. Polož nohu na zem, spusti ruky, predkláňaj sa a druhú nohu natiahni za seba. Skús vystrieť koleno vzadu, pozeraj sa do zeme, ruky ťahaj dozadu. Pomaličky sa vráť a bez dotyku so zemou zdvihni hore ruky aj koleno. Stále sa sústreď. Pomaličky polož nohu na zem, spusti ruky, spriam sa a trošku uvoľni. Trochu sa prejdi, uvoľni sa. Veľmi dobre. Blížime sa k záveru a na záver si dáme ešte niekoľko krásnych nádychov a výdychov. Tentokrát ruky veľkým oblúkom otvoríme, pozrieme sa hore, nadýchneme sa do plných plúc. Nádych a potom tie ruky pritiahneme takto dlaňami smerom k bruchu, pokrčíme kolena, výdych. Bystri kolena, ruky tentokrát ťaháme dole od seba, nádych, pozri sa hore a výdych, zase pokrč lakte, pritiahni dlane k bruchu a klesni v kolenách. Zopakujeme si to ešte dvakrát. Hore, nádych, výdych, klesni v kolenách, dlane k bruchu. Ruky dole od seba, nádych, bystri kolena, výdych, ruky k bruchu, pokrč kolena. A posledný krát na záver, nádych, výdych, nádych a výdych. Vystrieme kolena, spojíme chodidlá spolu, ruky do polohy namaskar, zavrieme na chvíľočku oči, na niekoľko sekúnd nájdeme opäť jednak tú fyzickú stabilitu, rovnováhu a potom aj rovnováhu vo svojej mysli. Sme silní, odolní, máme za sebou krásnu dávku cvičenia, rozprúdenú krv, sme predýchaní a môžeme vyraziť do sveta. Namaste, hlboko sa vám kláňame. Teším sa na vás opäť na budúce. Namaste.